Presne 51 rokov potom, ako ohromila celý svet, dnes opäť v Prahe predstavili zreštaurovanú legendárnu sklenenú spievajúcu fontánu. Ako súčasť československého pavilónu na výstave Expo 58 vyhrala desiatky cien. Potom dlho chátrala v parku v Nitre, kde ju zničili vandali. Bol to veľký bruselský sen, ktorý vtedy umelci žili. Fontána bola jeho súčasťou. Dokonalá symbióza materiálov, majstrovského umenia a z pohľadu dnešného človeka dokonalých 100% matematicko-fyzikálnych výpočtov, aby voda pretekala z jednej misky do druhej. Ale tenkrát nebyly počítače, takže tenkrát, než byste to spočítali, tak by prostě byla další světová výstava a tuhle byste propásť. Všecko byly empirické zkušenosti starých machrů. Fontána patrila medzi obdivované technologické bombóniky. Říká se, že to je vlastně první mozaika s laminátovým korpusem vůbec na světě v té době. V Nitre fontánu pred koncom 20. storočia kompletne zničili vandali. Jej torzo následne previezli do Prahy. Rekonštrukcia trvala v Národnom technickom múzeu posledné 3 roky. Náklady sa odhadujú na 40 000 eur, vrátane výroby chýbajúcich súčastí. Vůbec v té době to byla taky rarita vytvořit takhle velké mísy. I v současné době ty sklárny měly velký problém to zopakovat. Politici neměli s těmahle věcma zkušenosti, tak ty si taky nevěděli rady, čili ze začátku do toho ani moc nemluvili. Takže my jsme těžili z té situace a byl to opravdu sen i pro nás. Z Prahy Martin Maruniak, televízia Markíza. Dnes večer po ordinácii v Ružovej záhrade si v romantickom filme Duch pripomenieme herecké majstrovstvo a šarm Patricka Swayzeho, ktorý, ako sme vás informovali, prehral boj s rakovinou. Ešte predtým vás čaká relácia dnes, kde sa dozviete o chlapíkovi, ktorý mal v aute 300 000 eur a o ňa neprišiel. Postavili si malé kotolne, aby ušetrili. Prišiel ale nový výmer na ceny plynu a zdá sa, že z úspor nebude nič. Obrovskú chuť žiť ukázal zranený poľovník, ktorý prežil 3 dni v lese bez pomoci. Želáme príjemný sviatočný večer a dovidenia aj zajtra. Dovidenia.